zaujímavé. Veľmi. Prisahám Bohu. No ľudia, čaute, ja som Inferno Player, no, odteraz prezývka je Karas. Takže, jak to povedať, natáčam novú hru tiež na telefón je to a vlastne menom Nova. Určite to poznáte, ktorý podľa buď je Nova, alebo jak to povedať, Nova. No, je to strieľačka, dosť dobrá. Som rád za tú ruku posmihnutú moju. Nemôžem za to vôbec. To je celé, takže ukážeme si let's play na hru Nova. No ak ste mohli vidieť, tak videa som natáčal dlho. Kvôli tomu, že všetké problémy boli, tak sa potom nehnevajte. Čo to? Ej. Čo tam napíšem? No. Poďme. Čo to? Poďme. No. Ja mám 15, tak radšej tam napíšem 19. Poďme 1 do rici, hen. Čo ti šibe? Poďme 1. Ja tam do 20. Nejde 30, nejde. Čo ti šibe? Aspoň mám, no tak to ide. Dobre. No poďme 1, 5. Čo ti šibe? Akože prečo to tak mi robí? Čujete? Všetko funguje. Len toto, že jednotka. To som nečakal. Toto som naozaj nečakal. No poďme, nie? Pre Boha svätého 1. No. Pritom mám 15, tak sa potom nehnevajte na mňa. Ale viete, aby ma to pustilo akože ďalej. A pritom ja už som hral všelijaké hry, takéto iné. Čo to neviem. Počujete? Bráne. No, poďme. Ride Awakening. Čo to? To je jedno. Čo to? Nie, teraz nie, potom na budúce, ďakujem. Som vedel, či to bude taká, no ani nie, že kravina, ale jak tá prvá časť. Rude Awakening Colonial Pride Ship. Dobrý název. Akože keby sa to pohlo docela rýchlejšie, by som to ocenil akože na 300%. Pohni sa. Toto je inštalovanie týchto hier. Ja zatiaľ odhodím sluchátka. Ale ja som na zemi. Čo to? No. Padlo to zdržanie malé. Dobre, padla mi hokejka. Čo to? Tutoriál. A dáme tutoriál, nie? Prečo zahráme si, dobre. No okej. Čo mám? Wow. No, dobre. No. Toto bude asi moja loď. Takže. Máme ísť na ňu. Tak ja odhodím takto tú troška. Otoč sa. Odpovedujte. Otoč sa. Čakajte, ja to hneď napravím, že to je odkazy. Otočanie vedie, to zapnúť to, čo s tým? Hneď to bude. A otoč sa tu bude vidieť. Otoč sa. Máme ruš. Tak ja to posuniem sem hore. OK? No aby ste nepovedali, tak môžeme hrať. No, ja prídem a už tu spí. Toto je. A ja si chcem odpočinúť. Prečo nemôžem? Nemôžem. Ty vole. Toto nepochopí. Čo to? Čo je? Ja sa bojím. Hezky. Pistolka, čo chceš? Nabiť? OK, ďalšie. Čo máme toto? Čo to? Nechápem. Nevadí. Už nebude nikto chápať. OK. Náboje.
To je taktika, úplne pristáham povedať asteroidy. No, škoda, že nejde toho vzduchu niečo. Ako, nie? To zlá hra. Čo to by bylo, utekuje zase? To som nečakal, ja som až taký dobrý hra. To sa do Farka nevzala. Dobiť tie blbé náboje. No, shit, mi typni. Parchant, nemáme náboje. Čo to je granáty? Dobre. Jak to mám sa počkaj. Mám takéto drobé víťazstvo, by som nepovedal. Shit, nedostanete. Náboj, granát. To už budeme to. Poď. Dobre, nevadí. Tam trháš, ty so mnou, nie ty však. No jasné, to by bol so mnou v takejto ťažkej krízovej situácii. Taká, ja chcem také, ukáž? Dobre, no a ty si zavrekom na prisahám. Joj, akože toto bola úplne bomba. OK. Keby ten prst môj postihnutý nešiel na tú kameru, by to bolo všetko o mnoho lepšie. Všetko, akože úplne klasicky všetko by to bolo lepšie. Toto. To sa hodí. Akože asi vidíte, že som trocha červený spotený z toho dôvodu. Tuto, kde bývam ja, tak tu je asi 300 stupňov tu je podľa mňa, lebo ako dnes je hrozný teplo. Seba, krstný otec. Bože, zopakujem po Gogovi, sorry Gogo. Čo mi to robí? Boha svätého, Boha svatýho, čo to tu? A ja, nás nezavolali. Že pustem granát. Toto je čo to tu, tam máš, dvojka si krát, bum, hezky, dobre je, daj mi niečo, dobrá, jasne, náboje môžu, takže, ammo full, ja mám také full, čo to, target, no poďme, všetko, čo je? Tak ja som taký slepý, že mi nájde 30% aspoň. Čo to tu máme? Kryštále, mince, energiu. No toto budeme zase hrať na čas, jak ja vidím. Ale, Longwalk. 15. Fúha, no toto bude sranda. OK, continue. Open? Ja som to niečo, tam si nepamätám. Toto je taká východka v každej hre, debilina. Všetci vieme, že si vybereme v HP, nie? Toto. Trilitium. No, už som videl všetko. Shotgun, ja som debil. A tam normálne, že shotgun. A ja si nevyberiem. Ja som magor. Akože úplný magor som. Úplný magor. Úplný magor. Shotgun, no čo? Ja mám Vanguard, ne? Shotgun by sa nehodila nikdy. Ty kokos. No, rýchlejšie. Začne nevšímate, to je umelá inteligencia. To je nejaký robotí. Puf, puška. Puf, puška. No. Čo to je? OK, teraz. No. Dobre, grafika je dobrá na pušku. Čo, nie je epic? No čo je? Poďme ďalej, nie? Čo vládu? Čo chceš? Back, takú back. Čo je back? Kde tu je back? Kde tu je back? Tak som myslel, ale kde tu je back? Kde tu je back? Aha. Takže asi som vedel. Dobre.
pomaly skončiť, takže uvidíme sa v ďalšom let's play na hru Nova. Neviem aká to je časť. Ja to vám poviem a napíšem do komentu potom. Takže keď sa vám video páči, dajte odber a like, a keď sa nepáči, tak to poznáte všetko, ne? Takže adios.